Druhý! Druhý držkopád! To čo si urobil? Ďalší držkopád! Jo, Jonáš sa zdrbal. Ďalší držkopád. Ďalší! Držky! Hej! Hej! Ďalší! To je tu. Dobre, Hugo, tu máme. Ryb. Ryb. Dobre, Jonáš, jak pán. Teraz ešte Krištof. A držkopád nebude. Hugo ide. Dobrý, Jonáš tam on zafajtil. Ty hýkus. To čo bolo? What the fuck, Filip Chodec? Jonáš! Držkopád! Krištof držkopád tiež. Jonáš tam dúre. Držkopád!